Rád by som predstavil novinky z rady Crystalist, šampónovú kúpeľ, starostlivosť a olej Crystalist. Šampónová kúpeľ pre dodanie dlhodobého pocitu žiarivých vlasov bez zaťaženia. Neobsahuje silikón, parabeny ani farbivo, pričom dodáva vlasom nádherný lesk a pritom nám neuberá na objeme. Aplikácia následovná na umyté vlasy bez doby pôsobenia dôkladne vypláchnuť. Starostlivosť Crystalist je ultraľahká starostlivosť pri výživu vlasov v dĺžkach a chúlostivé konce. Doba pôsobenia 2 až 3 minúty v dĺžkach a v koncoch. Dôkladne vypláchnuť, vlasy nie sú zaťažené a dodáva vlasom nádherný lesk. Olej Crystalist. Je to ultraľahký olej, ktorý dodáva vlasom kryštálový lesk bez zaťaženia. Aplikovať 1 až 2 pumpičky po umytí vlasov do mokrých vlasov a následne vyfúkať alebo kedykoľvek v priebehu dňa.